Viete už nejaké konkrétnosti alebo nejaké podrobnosti o ďalšej hre? Sice ešte táto ani neskončila, ale či už je niečo vo výhľade? Sestra Maria Mart vie stále prekvapiť, takže podľa mňa o 2 roky čakáme jej telefonát a budeme radi spolupracovať aj naďalej. A my sa snažíme každou hrou posunúť niekam ďalej a neuspokojiť sa vlastne s tým štandardom, ktorý máme, ale stále tú náročnosť vlastne zvyšovať, pokiaľ môžeme.